zdravím všetkých killerov a všetkých killerky. Zdravím vás MC Game Killer u dnešného druhého partu na hru Battlefield 2. No, dneska sa dá multiplayer. Dáme si Cobra Gaming Mini. No samozrejme aj single player. Zahráme, ale chcem nejakú dosť takú väčšiu mapku. 37, tak dáme si toto no. Už dlho nebolo žiadne video, keď ste si tak všimli. No, hazard. Loading. Jaj. No, takže ideme hrať. Keď som myslel The Mobile. A ja mám rád celku túto zbraňku. To je čo zbraň? Assaulta by som si bol zobrať. Čo som tu nemal. Oh, hej. Cky ma. Oh, to nastúpil. Oh. Ale asi horšie by som zapal, kebyže som bol v vrtuľníku. Smerik? Ja on tu strieľal okolo mňa jak šialenec. Bitch. In the sky far, in the Rambo. No dlho som to hral. Fucking. Oh! Kde som to? Aha, spadol. Fail. No sir. Okay, no sir. Počkaj. Yes, dobre. Šoferujeme, ale ja chcem si premeniť zbraň. Presne tak, toto chcem. In the sky fall, in the Rambo. Ja tak si premením to přece mám. Ja si premením. Meniť, prosím, please. Kde to je? What the fuck is happening? Čože? To bol. Kto to bol? Vrtuľníček, ale chcem si aj čočku, počkajte. Yes. Predsa len si ho sa zasadne, to bol trochu. Nabijeme. On jak disko letí. Wow. Pojmo. Hej. Víš, hartušky. Kde je onen? Tam je. Niekto. Fuck. To ma strieľa jeden. To není dobrý. In the sky fall, in the Rambo. Dobre. Som vyskočil radšej pre istotu a asi všetci vyskočili. Fucking. No, nechodám. Oh, sakra. Ty sú fakt silní kamaráti. Ja som okolo posledný na mňa, to vôbec nevadí. Ale to nevadí. Ja som si to prišiel zahrať, dámy a pánové. Hej, cky. Ja som si to prišiel zahrať. Aj hrať budem. Stop. No. Láleď! Toto. Pozor! To bolo tesné, dámy a pánové. Teď som tu. Co tu on? Šedí? Asi hej. Stiačka. Týka sa armáda na stiačku. Všetké. Stiačka. Bitch.
Hoď sme to už zvyknutí na Team Fortreste, že kvečkom si môžete vybrať zbraň a že si ho takto premeníte. Stále čakám na to kvečko, ale kvečkom sa hovorí. Hej. Ja chcem nasadnúť, počkaj, jak sa povie. Need pick up? Hej. Need pick up. Prečo ste taký zlý? No. Dobre. To sú miny, to sa mi iba nepáči, ja padám. Šajde. Idem ku loďkám a zoberiem si aj inú zbraň. Tak, subscribe a done. No, tak si počkáme tých pár sekundičiek. Ono náda neta, sekunda. Paráda, dobrá zbránka. Dobre som si vedel vybrať. Jedeme na loďku. In the skyfall. Keby som tak mohol strieľať a dám si C-čko, tak to vyzerá úplne epický. Mohli ste si všimnúť, že keď ma niekto zabije, tak napíše Harviščak. Lebo vlastne moje prezvisko je Harviščak. Ale meno nepoviem. Ale asi viete. Kto vie, tak ho vie. Kto nevie, tak ho nevie. Proste víč. Co sa? Tak si dám, tak to je úplne epické. Helikopter. Tak si to tu zaparkujem. Na suši. Joj, zase som to tu... Fucking. Dobre, ideme si dať single player, lebo toto sa nedá. A mi padlo, toto sa nedá. Disconnect. A dám si veterán. Ja som žiadny easy. Proste nie som easy človek, no. No, takže počkáme. Hip hurá. No, neviem na to. Tapni. Dá si doberiem ten superporter. Takže ide na to. No dáme tank, ja si beriem tančík. No jedeme. Počkajte, a tak len výstražná, že ide. Ide Vietnam ide Vietnam. Ja neviem povedať Vietnam. Som povedal Vietnam. Dobre zase, žen. Poď. Poď. What the fuck? Haha. Tak ty mi neudeš. A to je taký headshot. Fucking. Kto? Ty. Vy. Kto? Tak to stále strieľal, ale kto? Moje babky syn, alebo moje babky trpádlik? Fuck. Tam je sne, pozor. Do faka. Pôjde raketa, okamžite uj. Vstupujem, počkaj, ja poviem, že I need a ride. Potrebujem šoférik. Dávaj. Že to je tančík. Tak to do fucking. Fuck. Keď si to určite bol, taký headshot by si to zaslúžil. Ja ho neviem zabiť. Mladá hera. Dobre. On nemáš armo? Tak ja ti dám, kamaráde. Kto nemá armo? Ty nemáš armo. Si láskavo doplň. No, ideme obsadiť vlajku. Dúfam, že sa nám to aj podarí.
A chcel som ešte ohlásiť, kto bol fanúšikom meno moje Moviaka, tak chcem vám oznámiť, že asi ste si každý všimli, že zrušil svoj kanál, čiže už samozrejme nebude robiť videa, keď bude, je to jeho vec. Ja sa nebudem starať o jeho vec. Počkaj, ja im tam vručím granádu. Granáda, bitches! Faka, on snajpa. On snajpe. Faka. No som rýchlo, nezadu. Ty. Však som mu dal headshot a on ti, ako by povedal, exploited na sale. Faka. Kde sú? Tu sú. A si zoberiem na nich nožiček. Nie, tú krásnu pištolku. Krásna pištolka, olelá pištolka. Dobre, zobeď ho. Ja si zoberiem tank. Takže, no. Tak chod aj ne, kamaráde. Si pomaly jak šlimak. Faka, takto strieľa, faka. Medic, I need a medic here. Dobre. No, tu ste... nejaký killer. MC. Moje... No a to by som chcel hlasiť, že každý asi pozná Team Fortress, aj sme ju natáčali s mojím menom Moviak.com. S Moviakom, tak. A nahral som asi moje najvyššie skóre v dejinách mojich skóre, čo bolo 500 dáčo. Faka, funda luka, venduka. Aj tak ma netrafil. No, ja musím ujsť, dámy a pánové, dúfam, že tu vyskočím. Musím tu vyskočiť. Tu? Nie, tu, OK. No, sa vrátime tam, čo som hovoril, že nahral som asi to najväčšie skóre za moje dejinách ľudstva a poviem vám, dámy a pánové, je to ťažké nahrať takéto skóre, lebo ja som ako nahrával, potom ste úplný boss, máte takých 400 dačo skóre, hej, tam a proste každý iba na vás teľa. Aj keby išiel scout z červeného týmu ku scoutovi z toho modrého týmu, tak by do seba nepalili. Chápete? Lebo všetci iba do vás, proste oni si akéby zapadajú iba do vás. To, že kto po mne strieľal, bo som videl to. Šajze. No, tak proste je to ťažké, každý po vás len strieľa, len po vás a zase uľahčujete prácu tým druhým z vašho týmu, že vlastne oni si môžu niekoho sem tam killnúť. Nie je to tak, lebo niekedy sa takto prihlási, nedá ani jeden kill a zomrie 300 krát. Proste je to tak, no. Treba nechať aj pre nich niečo. A ja to robím tak, že aby si každý zahral, no. Snažím sa to tak zrobiť, aby si to fakt každý zahral. No a ja by som potreboval auto. Tam je auto, OK. Tak si jedeme poď, no. Ešte sa doplníme nábojky, OK. Najdeme. Asi každý pozná BlizzCon. Keby ste nevedeli, v popisu bude Ždokliakov kanál, sa to volá nejaké, proste jak sa to volá, je to show na hranie hier, je to podobné, jak ide na stanici Cool v sobotu, stále ide o také 1:35 ide replay. To je vlastne tiež taká relácia o hrách, ja ho proste milujem, to je relácia, ktorá sa u mňa zapíše jednoznačne, je to proste asi hodinová relácia, tak si to myslím. Je tu nerúcej granády more, teba prejdem zase more. Ja chcem toto veľké auto, kamarády. Chcem toto veľké, čauky, mňauky, chauky, poď sem kujne, hej. Poď sem tu, Dobre, on je taký pofiderný chlapček. No, jedeme.
Mne strašne sa mi páčia tie veľké auta. Neviem prečo, ale strašne úplne hyper sa mi páčia tie vecičky. Tank. Tak to by som neprežil ani keby, že čo chcem. Ani keby, počkej, ja tam rútim gránu. Bič, sakra. Neskoro, dáme páno, neskoro. Dáme kill. Bič. Teba dám s nožikom. Tak ťa nedám s nožikom. Haha, ešte aj vybuchne. Tam si, ja ťa vidím. Dal som ho. No. Idem sa more, budem strieľať do okna. Dáme si taký kill. Taký glass. Kill. Nie glass. Kill, ale glass. Som sa ľakol, kamarády. Ideme tu hore. Vyskočím tú budovu. A pohode. Ale tu či vidím. Kurňa. Skoro som tam bol. Tak si dáme ešte raz. Dobre. Bič. To práve strieľa, to poviem pali. Tam. Headshot som dostal. Strašne je to čudné, že keď dostanete headshot, to je úplne taký dym. Si predstavte, že takto ste na nejakej tajnej akcii, ste agent a takto vám príde a strelí do hlavy. A z hlavy taký dym vám ide. Proste úplne to je také čudné. Úplne čudné. Bolo sa to trošku nevadí. No, zoberiem si ale autíčko. ideme ďalej. Som sa ľakol, že to ide úplne strašne a to bude potom zlý Dobre, prejdeme stadiaľ. Dúfam, že vyhráme toto kolo, tam tá vlajka je rozhodujúca, čiže ja idem pomáhať. No, obsadzujú už nám tam naši. Tak, to ne, kamaráde. Tak, to ne, ty nikoho nevyzabíjaš. My to ideme obsadiť. Ideme to obsadiť. Poď. Amerika. Dobre. No, nechcem opakovať Goga. No, vyhrali sme toto kolo. Subscribe. Čo? Hey, USMC team has won the round. 160, 121. No tak som bol druhý v tabuľke, no. Počkajte, ja sa prihlásim, ale počkajte, menu loading. No dávaj. Čiže ďakujem, že ste pozreli toto video. Dúfam, že sa vám na dobro páčilo a dúfam, že si pozriete stránky, čo budú v popisku. Čiže čo je replay. Potom je tam Games on Earth, či jak sa to volá, proste je Zdochliakov kanál. Tam taký hráči potom normálny je Zdochliakov kanál. A tak. Dovidenia. Ešte bude tam aj dačo iné. Dobre, čaute.